Portugalské rána sú kruté, keď je zima, je fakt zima. Ale tu to funguje ináč. Takto sa otužuje v Portugalsku. Čo sa varí? Chlapa má kolik. Kolik? Kolik koliků? Time management máme nenormálny. Stali sme o 6:00, o 8:00 vyrážame ako každý deň. Normálne traja manažeri, proste na minútu presne. Není o čom. No, včera sme zase neurobili zhodnotenie, lebo sme boli hladní a unavení. Takže môžeš ísť, Stano. Pozri, Stano je pripravený, ide Stano zhodnotenie včerajšieho dňa. Včerajší deň, super pecka, paráda. Výhľady na jednotku, išli sme cez prírodu, išli sme dole kopcom, hore kopcom, dole kopcom, hore kopcom, dole kopcom, hore kopcom, až mi z toho neviem čo. Ale inak super, paráda, kemp skoro dobrý. Kemping? Hej. Trošku sa to znižuje tá úroveň, čím viac sme na juhu, ale inak fajn. Hej, kedy? No včerajší začiatok bol, ja som hovoril, že tak húsenko a drá hore, dole, aj. Hore, dole, hore, dole. Káva bola dobrá, to bolo fajn. A potom sme prišli na tie letoviska vlastne k moru a tam tá pláž piesočná, tak to bolo veľmi pekné. Fakt, toto sa mi strašne páčilo. A potom už to bolo aj dobre, sa išlo, ne? Už aj fúkalo tak akože do chrbta. Dobre, ako včera bolo to krásne, výhľady boli pekné. Povedali všetko. Ja, vidíme nie. Sa. Čaute. To je všetko, tak... Zase znova kávej. Kolačík. Kola. Pozrite sa, aké sú tu krásne budovy farebné. Áno, sme v mestečku Albufeira. Musíme nájsť plnú servis, lebo dostal som defekt včera. A púšťa mi knot, musím ho pravidelne meniť. Mám z toho nervy. Posilnený kávou a kolou v meste Albufeira. Prichádzame popri takomto pobreží, pozrite. Včerajší defekt sa ukázal ako väčší problém ako bol, ale našli sme takýto servis. Super, to ja nie je označený, ale... Nevieme kde. Ale takýto servis a typek je taký ochotný, mi ide opraviť teraz gumu. Musel som všetko dať dole z bajku, gumu zubok tašky. A mi to ide opraviť. Super. Inak Ujo mi dal aj čiapočku, čo som stratil na... Na hlavu? Na hlavu nie, ale na ventil. Na ventil. Zadarmo. Keď nemáte bicykel, musíte chodiť pešo s brašňami po portugalskom mestečku. To je lokálna reštaurácia, to je dobré. Á, ty by našiel lokálnu reštauráciu. A to musí byť dobré. Á, má to drevené stoly, určite dobré. Ale vidím, ale muy bien. Hola. Meat ball, but slice. Ah, okay, roll of the carne, yeah, it's yeah, like, yeah. Okay. Mm-hmm. And the pork in roast is kebab. You know? Ah, okej. Okay. Yeah. Na špajli. Už som hladný. Miestne lokálne špeciality. Denné menu. Ale to je vzera dobre stano. Výborné. To si mohol toto dať, tam je viac mesta. Ale to je dobré. No, ak budem striať video, tak aby som nezabudol, svoje meste Quintera. Quintera. A hlavne, že pred chvíľkou si machroval, že som to ja zravil. Quintera, ja sa aj spýtam, kde to je Quintera. Do you pay your drink? Yes, all of it. Yeah. Yeah.
No, Miguel mi opravil koleso, zalepil to znútra. Super. Medzi tým sme sa najedli v miestnej lokálnej reštaurácii. Nádhera. Koleso opravené. Koleso je úplne čisté, bicykel celý zadrbaný, ale koleso mám čisté. Miguel sa snažil, vyčistil ho kompletne. Dolial mi nové mlieko. Vnútra tam dal zaplatu, takže malo by to byť OK. Dúfajme, že to vydrží, ideme šlapať ďalej. Išli sme cez Park Natural, akurát nás chytil trošku daždík. Ale už sa zase vyčasuje. Park Natural? Park Natural. Ďalej machry a smetie tam majú. Hej, strašný bordel, ako Park Natural deko, ale strašné. Tam je dlaždice. Cirkus. Vysypaná cesta s sutinou tam. No presne, sutina na ceste. Máme za sebou 52 km, ešte nejakých 50 tam treba. Zatiaľ to ide fajn, tak dúfam, že nezmokneme. Ideme ďalej. Sme zmokli. už nezmokneme. Je ti jasné, že zajtra už sa lúčime s Portugalskom, keď pôjde všetko podľa plánu? Je ti jasné, že iba tebe pristane. Ak zajtra pôjde všetko podľa plánu, tak budeme v Španielsku. Tým pádom budeme mať škrtnuté Portugalsko a ostane už len jeden štát. Nie, ešte Gibraltar, to je vlastne ďalší štát oficiálne. Takže ešte dva. Keby sa vám po ceste pokazil bicykel. Prichádzame do mesta Faro. Aké máš pocity a dojmy z dnešného dňa? Prestalo pršať, slnečko vyšlo, super, paráda. Ty by? Čína byť zase hladný. Čína byť zase hladný, a ty? Ja som stále hladný. Ja čo hovorím? To, že dnes to nie je také Laro Faro bicyklovanie. A ako si ty povedal, hele vole, kde mám Faro? Tak tu máš, v sebe. No to je Faro, zatiaľ nič moc, no. Zatiaľ je to taká priemyselná zóna. Zatiaľ nič moc. Už sme zvyknutí na vysoký štandard, lebo samé útesy a tak ďalej, ale Faro je tiež krásne. Naša trasa ide asi trošku mimo pobrežia. Dobre, šlapame ďalej, čau! Portugalská strela. A to bude nejaký Tatran. Niekto mi vyťahol štupeľ zvane. Ale oni majú, tu na neviem, jak to je možné historicky. Nachádzame sa v portugalskom meste Faro, ale majú tu Svetopluka, pozrite. Hej. A to má to prúty ma vôbec? Svetopluk? Nové C-čko, prúdy, či prúty. Odporúčame? Všade. Áno, kde sme to boli? Na Gibraltare, tuším, sme prechádzali a tam sedel taký chalán. Nie, v Maroku sme boli, v Casablanke. Ideme a tam sedel taký chalán, že čau. Slováci sú všade rozlezení. Ďakujem, že som prišiel do tejto krajiny, aby sme si mohli vypočiť do tejto. Jak ty dneska? Pekne, no, to bolo krajšie, ale je to pekne. Bolo to krajšie. Teraz vieme tak viac do vnútro zemia.
zase o 100 km prichádzame do dnešného cieľa. Ako sa volá toto mesto, Tibi? Tavira. Tavira. Krásne. Tu keď som vyhol drona, kámo. No. To nehoď. Ideme do kempu a zase bežná rutina, postavíme domčeky, vypijeme pivo, najeme sa a ideme spať. A zajtra, keď to vyjde, sme v Španielsku. Olé! Toto tu bude príbeh, ktorý vám o chvíľočku porozprávame v reštaurácii. Lebo nie sme v kempe, dnes sme zobrali hotel, ale vysvetlíme prečo. Dík mu nekávovar všetko, more, berieme tomu. Ne, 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 znúka pijem. Ačkaj. Nedáš kus načenia, chlapci. Dobre, super.